Iná vášeň, hudba a rytmus, to je step. A toto je Švajčiar Dorel Surbeck, niekoľkonásobný svetový šampión v stepe. Do Brna prišiel spolu so svojím bratom vyučovať step na niekoľko dní v rámci prvého medzinárodného stepového festivalu. Dorel tancuje od svojich 5 rokov, keď ho jeho mama zapísala do prvého stepového kurzu. Pre mňa je step v porovnaní s ostatnými tanečnými štýlmi to, že sa môžeš hrať s rytmom, hudbou, s nohami a s telom. Nie je to len tanec s telom, ale aj rytmus a hudba. Všetko je to spolu spojené. Dorel v Brne v rámci festivalu odučil niekoľko hodín českých tanečníkov na rôznych úrovniach. Je to naozaj skvelé. Ľudia sú fakt entuziastickí a učia sa rýchlo. Je zaujímavé stretnúť sa s nimi na hodinách stepu a zabaviť sa s nimi. Medzinárodný stepový festival sa v Brne konal túto jar prvýkrát a cieľom organizátorov bolo priblížiť step, ako v Čechách neveľmi populárny šport, verejnosti. Výšky na mé noze se jmenují stepeřské podkovy. Nachází se jeden na špičce a jeden na patě. Jsou přidělané normálními šroubky, ale pod nimi jsou ještě jedny uší plíšky. Právě proto, aby vydávali lepší zvuk. Okrem výstav a prednášok o stepe boli na festivale aj kurzy pre laickú verejnosť. Pokud se člověk rozhodne, že to chce dělat, musí počítat s tím, že to bude tvrdá práce, že bude muset mít se svou trpělivost, že bude muset mít píly, ale pokud to opravdu chce dělat, nestojí mu nic v cestě. A kedy je podľa šampióna na stepovanie najlepší vek? Existuje legenda, že si dobrým tanečníkom až keď máš 60 rokov, pretože potrebuješ celý svoj život na to, aby si pochopil muzikalitu a všetko, čo vlastne môžeš robiť s nohami. Pre Web TV Dušana Mošková.